Ahojte, ja som Ivana. Ahojte, ja som Sevo. A vítajte pri podcaste Zo života trénera. 3, 2, 1, let's go! V tomto podcaste budeme preberať témy zo strany klientov, ale aj zo strany trénerov. Situácie, práca s klientmi, zdravý životný štýl, chudnutie, naberanie a iné veci, s tým, že teda v tomto podcaste si budeme pozývať aj zaujímavých hostí, od doktorov, psychológov, ale aj klientov a aj našich kolegov trénerov. Takže poďme rovno na to. Dnes tu máme prvého hostia Lulu. Lulu môžete nájsť na Instagrame pod menom Umenie šťastia. Lula sa venuje psychológii, hypnóze a spiritualite. Lula, ahoj. Ahojte. Ahoj, Lula. Lula, prosím ťa, povedz nám v krátkosti, čo je hypnóza, ako prebieha hypnóza a či je napríklad hypnóza vhodná pre každého. Tak hypnóza je vlastne práca s podvedomím, je to veľmi individuálna práca s podvedomím a vždy je celý ten proces nastavený na základe toho, čo ten klient práve povedzme, že potrebuje, alebo je teda zameraná na situáciu, ktorú klient prišiel riešiť. Môže to byť či už v rámci sebarozvoja, alebo keď sa ideme venovať tomu športu, tej športovej stránke, tak môže to byť prispôsobené aj v rámci sebavedomia v nejakých športových výkonoch, dokonca to môže byť zamerané priamo na tie športové výkony. Čiže v rámci tej práce s podvedomím sa menia určité vzorce fungovania a športovcovi tak môžu ľahšie zvládať aj nejaké stresové situácie v rámci toho športu a nemusí to byť len o vrcholových športovcoch, ale môže to byť aj o, nazvime to, že rekreačných športovcov, ktorí sa chcú niekam ďalej posunúť fyzicky, ale cítia, že niečo ich možno mentálne alebo psychicky brzdí. OK. Vie napríklad hypnóza pomôcť aj pri nejakých poruchách? Napríklad poruchy príjmu potravy, emočného prejedania, anorexie a týchto vecí? Áno, samozrejme áno, dá sa pracovať aj v rámci poruch príjmu potravy. OK, to je veľmi, veľmi zaujímavé. Prečo napríklad hypnóza v dnešnej dobe je taká, že ja by som to nazvala, neviem, čo si o tom Sevik myslíš, že ľudia sú veľmi takí zvedaví, ale zároveň sa toho boja. Hovorím to správne? Áno. Asi tak, no. Presne tak. Ja už som to spomínala nedávno a spomínam to často o tom rozprávam, keď sa ma niekto opýta podobnú otázku. My sme naučení fungovať tak, že čoho sa bojíme, tak to automaticky odsúdime a sme potom viac otvorení prikláňať sa nejakým mýtom alebo hoaxom, pretože nám je to jednoduchšie spracovateľné v tej našej hlave, v tej našej mysli, ako sa prikloniť k nejakým faktom a možno nájsť niekoho, kto je naozaj fundovaný na danú tému a nechať si to vysvetliť a namiesto toho siahame po rôznych dostupných informáciách, ktoré sú často veľmi, veľmi skreslené. Alebo po rýchlych tabletkách a čajoch a zázračných modrých a červených pilulkách. Presne tak. Sú ináč nejaké vedecké, lebo je doba, že sa veľa ľudí opiera o vedu. Sú nejaké vedecké štúdie, napríklad spravené, že hypnóza zlepšila stav alebo pomohla? Alebo... Samozrejme, áno, pretože hypnóza bola vyvinutá terapeutom. Vyvíjala sa roky, vyvíjali ju veľmi, veľmi v tej dobe popredný psychoterapeut. Čiže ona sa dokonca kedysi používala aj ako náhrada anestézie. Kedysi nebola dostupná taká anestézia, ako je dnes a hypnóza sa používala aj pred operáciami. Takže ak by som šla k zubárovi, tak nedala by som injekcie, ale niekto by stál pri mne a dával by ma do hypnózy, hej? Áno, že keď prešla tá doba, že ti dali kladivom po hlave, tak, tak sa používala hypnóza. Samozrejme sú rôzne vedecké štúdie, dokonca aj dnes známe NLP, programovanie mysle,
by neexistovalo, keby neexistovala hypnóza. OK. Pretože tí, ktorí vyvíjali NLP, tak ho vyvíjali na základe toho, že pozorovali terapeutov a hypnotizérov pri ich práci. To je zaujímavé. A máš konkrétny možno príklad tvojej práce s nejakým športovcom a možno konkrétnu tému, čo ste riešili a ako si mu pomohla v rámci hypnóze? A tak v rámci takých nejakých etických zásad úplne dopodrobná Takže jasne, ostaneme nerozoberám, ale áno, väčšinou sú to futbalisti OK. rôzneho veku a naposledy som mala 17-ročného chlapca. A on za tebou prišiel, že sám, alebo ako keby rodičia ho k tomu navedli, alebo ako to ako sa k tebe dostal? Áno, spomenula mu to mama, navrhla mu to, ale samozrejme neprišiel by, pokiaľ by s tým No nesúhlasil. jasno. A ja mám toto vždy odkomunikované, pokiaľ sa jedná o niekoho, kto ešte nie je plnoletý, tak to mám vždy odkomunikované s tým rodičom, že v akej je to fáze, že či len na tom tak urputne nástojčí ten rodič, alebo naozaj aj to dieťa toho rodiča je dostatočne upovedomené alebo dostatočne rozhodnuté samo, že chce prísť. Ináč by to nemalo dostatočný efekt a ja veľmi nerada pracujem s niekým, kto to tak necíti. No jasné, lebo on tým pádom nemá k tebe ako keby tú dôveru. Áno, ale opäť aj v tomto prípade to bolo o tom, že ten chlapec bol teda vo veku, mal 17 rokov a začínal sa strácať v tom, čo robil. Sice niekde jedna jeho časť cítila, že je to jeho budúcnosť, že chce byť futbalista, chce sa tým v budúcnosti možno živiť, ale druhá časť jeho ja sa tam ozývalo práve to dospievanie a taký ten vek, že aj by chcel chodiť von s kamarátmi a aj by chcel zažiť niečo iné a v ňom sa to začalo tak veľmi byť, že on zrazu nevedel v tom nájsť nejakú rovnováhu, strátil sa v tom a potreboval nájsť ako keby sám seba a tú svoju odpoveď na to, alebo nejakú tú rovnováhu v rámci toho nájdenia a posunu vpred a nakoniec prišiel na to, že áno, že jednoducho nevie si predstaviť momentálne život bez toho futbalu. A bude akože robiť všetko preto, aby sa niekam posunul, ale pracovali sme po tej mentálnej a psychickej stránke, aby sa zase nezahnal do kúta v nejakom tlaku v tom, že chce byť dobrý v tom, čo robí, ale aby s tým vedel dostatočne pracovať, aby vedel pracovať so svojimi emóciami, so svojimi pocitmi a aby hlavne vedel správne pomenovať. A ako to prebiehalo? Prišiel a ty si ho čo hneď dala do hypnózy a tých hypnóz bolo viac? Alebo ako taký proces prebieha, ak teda môžeš povedať? Zo všeobecnič. Jasné, je to vždy veľmi individuálne na základe problému, ktorý klient rieši. Ale vždy je dobré absolvovať aspoň tie 3 sedenia, aby sa to nejako ucelilo, uzemnilo, ukotvilo a vždy je alfa omega úvodný rozhovor, bez toho to nejde, pretože ja potrebujem mať nejaké informácie od toho klienta, aby som vedela správne nastaviť formu hypnózy. Samozrejme u mladistvých, u detí a mladistvých sa robí len klinická hypnóza, nerobí sa regresná, nezasahuje sa do toho podvedomia tak hlboko, alebo teda štýlom, že ideme riešiť niekde minulosť, ale pracuje sa naozaj po tej klinickej stránke. Pre poslucháčov, ktorí nie sú úplne takí zbehli v tomto, aký je rozdiel medzi klinickou hypnózou a regresnou hypnózou? Klinická je taká tá klasická, môžeme to prirovnať relaxácii, že dá sa to robiť aj relaxačnou formou. U detí sa to dá robiť formou nejakej rozprávky alebo nejakého rozprávkového príbehu alebo príbehu v rámci toho, čo má to dieťa rado. A takisto to môže byť aj u tých dospievajúcich, ale aj u dospelých. Ak sa aj dospelý rozhodne, že chce na sebe pracovať klinickou formou alebo formou klinickej hypnózy, tak sa to vždy sa to upraví podľa toho, čo on napríklad má rád, čo on preferuje a v tom procese tej hypnózy sa vlastne menia štruktúry jeho vzorcov fungovania.
Aha, okej. A regresná hypnoza je už potom zásah do minulosti, nemusí to byť do minulých životov. Dôležitá je minulosť prítomná v tomto živote a môže to byť niekde do detstva, môže to byť minulosť, ktorá sa stala pred mesiacom, pred týždňom, ale to si vždy to podvedomie generuje samé. Aha, takže ja som ako keby uvoľnená, mám zatvorené oči a ty sa so mnou snažíš dostať do minulosti, do nejakej danej situácii, ktorá niečo spúšťa, alebo ktorá by mi mohla niečo ako keby zodpovedať, kde mám nejaký Áno, problém. tam priamo komunikujem s tým podvedomím. Počas regresnej hypnózy A ja sa s tebou rozprávam? Rozpráva sa so mnou tvoje práve ja. Tvoje Ale ja podvedomie. komunikujem, hej? Áno. A môže sa stať, že ma tam, že nie na prvýkrát tam prídem, hej? Môže sa stať. Mala si aj takého klienta, že vôbec, že no lebo že si ho nedostala do tej minulosti, že nie, že sa to proste... Stalo sa, že to nešlo na prvýkrát, ale ešte sa mi nestalo, že by to nešlo vôbec. Okay. Čiže akože keď tam je tá dôvera, tak to proste funguje. Ale ako náhle Ale by to musí byť tá dôvera. Hej, ako náhle to nie je ako keby 100% kvázi z jeho povolenia, tak proste to nie je. Áno, lebo niekedy akože ten klient je samozrejme presvedčený o tom, že to chce riešiť, pretože ináč by zrejme neprišiel, ale to podvedomie niekedy môže byť tak traumatizované a tak nedôverčivé, že tá dôvera sa tam nadväzuje. Samozrejme aj počas celého toho procesu, ale z začiatku inou formou. Okay. Nie hneď zásahom do tej minulosti. Ale zväčša to viem vycítiť už pri tom úvodnom rozhovore a takto aj celé nastavím. Dokonca tá klinická hypnoza sa dá kombinovať aj s tou regresnou. Čiže ja to vždy akože samozrejme vysvetlím dopredu, ale keď cítim, že je vhodné sa niečo opýtať aj počas tej klinickej hypnózy v rámci dospelého človeka, tak sa ho opýtam. Ja som sa chcel opýtať, akože vieš, teraz sme rozobrali ako keby dieťa, ale že s čím častejšie k tebe prichádzajú ako keby ľudia, dospelí v rámci toho športu, prípadne ako keby zmeny vnímanie seba sa a od toho aj zmeny svojho vzhľadu, akože keď riešime v rámci toho športu chudnutia, nabranie svalov, akože podobné veci. No. Ešte najčastejšie. Hej, ešte najčastejšie a možno, že aké by si vedela dať, ako keby dajme tomu, že v úvodzovkoch všeobecné riešenie, vieš, keď pre posluchačov a no, vlastne na konkrétnom príklade nejaké konkrétne riešenie, tak. No zväčša je to, že časom stratia nejakú motiváciu a zistujú, že nemajú dostatočnú disciplínu. Okay, no. To si myslím, že to je také, že najčastejšie, že disciplína a motivácia si povedala. A niekedy je to teda späté aj s takouto sebadôverou a sebaláskou. A chodí viac žien alebo mužov? Chodí viac žien, ale mám samozrejme aj mužov. Lebo mne sa napríklad stáva to, že akože mal som také situácie, že ako náhle klient chodil a potom napríklad, že začnem, že chcem to skúsiť sám, tak on veľakrát, že OK, že skúsi, ale proste z toho vypadne. Alebo že pošle ku mne niekoho z rodiny, ten chodí pravidelne, ale on proste, že sám od seba prestane, lebo ako keby sú k tomu dôležitejšie veci. Áno, pretože funguje na základe nejakých naučených vzorcov svojho fungovania a pokiaľ nemá niekoho, povedzme, že nad sebou, lebo on to tak vníma, že má niekoho nad sebou, ale akože všeobecne ten vzťah klient-tréner, ale aj klient-terapeut alebo mentor, alebo kdokoľvek by mal byť na takej úrovni, že spolupracujeme, hej, ani jeden z nás nie je vyššie, ani jeden z nás nie je nižšie, ale veľa tých klientov to tak vníma, že aj ti, určite sa stretol aj ty s tým, v rámci trénerstva, možno aj ty, že ti povedali, že ja potrebujem mať niekoho, kto bude nado mnou stať. Áno. A oni to naozaj, oni sú tak presvedčení o tom, že to potrebujú, že celé to ich fungovanie je na to naučené, ich nervový systém je na to naučený a ako náhle vystúpia z toho svojho programu, možno príliš skoro, že ešte nie sú, že to nie je mentálne nejako odnaučené a preprogramované, tak znova spadnú do toho istého. A budú to robiť stále, budú zaciklení dovtedy, kým naozaj nepríde ten bod zlomu, kedy sa oni rozhodnú, oni v prvom rade rozhodnú a začnú si to uvedomovať, že áno, tak toto sa deje a možno sa to deje pre toto alebo pre toto, ale to už nie je o vás.
tréneroch, pretože vy môžete do určitej roviny Áno. zájsť v rámci toho klienta, ale ak už sú tam nejaké opakujúce sa vzorce, ktoré môžu súvisieť s jeho psychikou, s jeho nejakým prežitým stavom, ktorý nemá dostatočne poriešený, takže s tým už vy veľa nenarobíte a už to patrí do rúk niekoho iného. A dobre, ako napríklad z tvojho uhlu pohľadu, že dajme tomu, že pokiaľ ja ako tréner viem ísť a ako ho viem k tomu naviesť, respektíve možno aj ty z tvojej stránky, že ako navádzaš ľudí k tomu, aby prebrali za seba zodpovednosť. Vy ako tréneri pracujete najmä po mentálnej stránke tých klientov. Čiže áno, aj tá mentálna stránka v sebe nesie to, že sa učíte tých ľudí nejakému inému programu v rámci zmýšľania a väčšinou to funguje formou otvorených otázok. Otvorené otázky sú tie, na ktoré vám nemá ako odpovedať áno alebo nie. Čiže musí vám na to odpovedať, alebo mal by vám na to odpovedať nejakou otvorenou vetou, rozvitou vetou. A sú to otázky v zmysle, čo by si vlastne ty chcel zmeniť ako klient, alebo keď mu niečo nejde a keď cíti, že sa opäť zaciklieva, tak už by si nemal ísť cez hranicu tu, že sa ho opýtať, prečo si myslí, že sa to deje, ale opýtať sa ho, že čo si myslí, že by sme teraz mohli urobiť inač, aby ti to išlo. A nemôže to znieť neprofesionálne. Vieš, že ja sa opýtam, že kvázi ako keby dám tú voľbu nejakého ďalšieho kroku v práci tomu klientovi, že nemôže sa ten klient pozrieť na mňa, že čo ja ti mám hovoriť, že čo máme zmeniť, však ty si tá, čo mi máš povedať, čo mám zmeniť. Vieš, čo myslím? Áno, ale tak to už potom nie je úplne tak o tebe, ako to ten klient vníma. O tebe je potom to, či cítiš, že tá spolupráca môže ďalej fungovať. Čiže pokiaľ aj ty sa budeš cítiť v tlaku pri tom klientovi, ale budeš natoľko profesionálna, že vieš, že nepôjdeš za tú svoju hranicu tej svojej odbornosti, pretože to je veľmi dôležité. Pokiaľ si vy na začiatku neurčíte nejaké hranice v rámci toho fungovania, tak sa budú neustále posúvať. Pretože tí ľudia si to neuvedomujú. Pretože veľa z nich sú laici v rámci toho, ako funguje vzťah toho klienta s trénerom. Áno, veľakrát si vylievajú svoje srdce, svoju dušu. A je na vás, či si to budete púšťať natoľko, že do toho vklznete a budete to s ním riešiť, alebo to viete ohraničiť nejako asertívne. Hej? K tejto téme, čo sa týka, že aké typy klientov sú, ako s nimi pracovať a ako by mal s nimi pracovať tréner a možno aké charakteristiky by mal mať dobrý tréner, si s tebou prejdeme ešte v budúcom podcaste, ktorý spolu plánujeme, ale na dnes tu mám ešte poslednú otázku na teba, Lula. Či si mala klienta s nejakou poruchou príjmu potravy? Takto. Kľudne si môžeš vybrať jedného, hej. Buď teda problém prijať tú potravu, alebo emočné prejedanie. Nechám to na teba, že podľa teba, že ktorý je možno nejaký lepší klient, s ktorým si mala teda skúsenosť. A ak áno, že či sa to teda vyliečilo a či sa to dá vyliečiť čisto len hypnózou, alebo nie. To ma veľmi zaujíma, lebo v dnešnej dobe veľmi veľa ľudí, hlavne mladých ľudí, má problém s príjmom potravy. Áno, môžeme to zobrať tak všeobecne, pretože mala som aj takých. A vyriešilo sa to, pretože sa tam našiel spúšťač toho celého. Formou regresnej hypnózy sa našiel spúšťač, kde to celé vzniklo, ale ono je to často aj o nastavení opäť, o fungovaní toho nášho nervového systému, pretože ten nervový systém je opäť naučený na niečo, čo sa dialo a zväčša sa to dialo v detstve, pretože tie poruchy príjmu potravy môžu úzko súvisieť aj s tým, čo to dieťa čo ten človek zažíval počas svojho detstva a na to si navykol ten jeho nervový systém. A buď prešiel do obrany, do takej, že si ten človek budoval disciplínu na tom, že nejedol,
alebo naopak sklzol do emočného prejedania, kde vlastne on zaháňal to, čo sa mu deje. Čiže on mal to jedlo o úniku. O úniku a o rýchlom dopamíne, o takej odmene seba za to, že niečo možno on si myslel, že to zvládol, ale dostatočne to nezvládol. A že tam už je to naučený program, hej? Že teraz zažívam stres, musím utiec a idem rýchlo jesť. Lebo vtedy sa cítim dobre, vtedy som v bezpečí. Aj keď to tak úplne nie je. A s týmto všetkým sa dá pekne pracovať, lenže vy častokrát môžete prísť ku klientovi, ktorý ani netuší, že má takýto problém a môže ten problém byť spôsobený aj tým, že má napríklad skryté ADHD alebo poruchu autistického spektra, ktorá často nie je voľným okom viditeľná. A aj toto úzko súvisí aj s poruchami príjmu potravy, pretože opäť je to štýl fungovania iný ako u bežného človeka, pretože všetko je to na základe nejakého neurobiologického základu a ten nervový systém funguje úplne ináč ako u bežného človeka. Čiže ten parasympatikus a sympatikus, čo sa týka nervového systému, súvisí úzko aj s traumami, ale aj pri takýchto ľuďoch. OK. Takže môžeme to shrnúť tak, že človek, čo má nejakú poruchu, tak by mal vyhľadať psychologa, psychiatra a riešiť to z tohto hľadiska, hej, že proste ale možno aj taká nejaká že rada pre rodičov, že vlastne vie rodič pomôcť takéto poruche, alebo fakt tam už musí byť tá odborná pomoc. Do určitej miery vie tomu rodič pomôcť, pretože pokiaľ je ten rodič sám vedomý alebo snaží sa byť nejakou formou vedomejší a uvedomuje si svoje správanie a to, ako jeho správanie môže pôsobiť na to svoje dieťa, tak už len tým tomu veľmi pomáha. A samozrejme pomôže mu aj tým, keď si uvedomí, že to jeho dieťa je už v štádiu, kedy by malo niekoho vyhľadať, ale toto už je o rodičovi, pretože veľa rodičov to vníma ako hanbu. Veľa ľudí celkovo v dnešnej dobe áno, ešte že stále... je to taká nejaká stigma pre nich a pritom to tak vôbec nie je. A že ja chodím na terapiu, ja chodím k psychologovi, k psychiatrovi, že je to, no ako si povedala... Áno, môj syn chodí do školy. Téma, no. Môj syn chodí na základnú školu, kde sú psychologické intervencie v rámci fungovania programu celej školy a je to úplne super a hlavne u detí v dospievajúcom veku. A mala by tak fungovať každá škola a nie len súkromné školy. Ja si aj celkovo myslím, ja stále hovorím a podľa mňa nie je to úplne, teda nie je to len podľa mňa môj názor, že ako máš preventívne prehliadky u zubára, u všeobecného lekára, v dnešnej uponáhlanej dobe by mali byť podľa mňa už aj u psychológa. A toto ja často vysvetľujem aj klientom, že násedenia, či už na nejaké osobné konzultácie v rámci mentoringu, coachingu, alebo už aj riešenia nejakých iných záležitostí, malo by sa chodiť preventívne a nie už vtedy, keď tá sopka vybuchne. Tak. Lula, my ti dneska veľmi pekne ďakujeme za tvoju prítomnosť a aj vám poslucháčom a vidíme sa pri ďalšom dieli. Lulu môžete potom nájsť na Instagrame teda pod menom Umenie šťastia. Áno. A mňa a Sevika nájdete pod týmto videom. Ďakujeme. Ahojte. 3, 2, 1, let's go.